Je to partia rovnako zmýšľajúcich ľudí, ktorí sa stretáva aspoň raz do mesiaca, nejakým spôsobom ich niečo spája, ale zároveň niečo rozdeľuje, čím sa to keby doplňajú a hlavne si užívajú spoluživot. Keď rozprávame o komunite, to je také trendy slovo, kedy si hovorilo komunita, to bolo, že komunita drogovo závislých, taká komunita si raz je to čoraz viacej. Sú to skupiny ľudí, ktoré žijú v nejakom priestore, naplňajú svoje potreby, ale robia verejno prospešné veci. Čiže keď hovoríme o komunite, môžeme hovoriť ako o geografickej jednotke, môžeme hovoriť o združení spoločného záujmu, alebo môžeme hovoriť o sieti vzťahov a interakcií, to, čo sa medzi tými ľuďmi deje. V podstate asi zmyslom cieľom občianskej spoločnosti je to, že to samotného ktoré robia, pomáhajú druhým, pomáhajú sebe. Ja momentálne robím teda v materskom centre, ktoré som bola jedna zo zakladateľiek. A to vďaka tomu, že som čakala svoje 6. dieťa a žiadna ďalšia moja kamarátka už nemala deti v takom veku. A potrebovala som si vytvoriť tú komunitu. Tak by som to teda veľmi jednoducho povedala aj to, čo robím, aj že čo je pre mňa komunita. Že jednoducho sú ľudia, s ktorými aj mne je dobre, lebo určite aj každý, kto robí niečo, aj keď je to nezištné, ale musí mať ten pocit, že ho to baví a že sa cíti v tom dobre, pretože keď by to tak nebolo, tak tam sa potom nie ten účinok tej práce. My sme vždy veľmi, celý ten Hyde Park to veľmi prirodzene, aj to tam aj vlastne doteraz strašne cítiť, ale keď by som chcel založiť, alebo že ako sa u nás založila tá komunita, tak tam bol nejaký spoločný problém, respektíve nejaká spoločná potreba. Takže je to skôr asi postavené na tie komunity vždy na nejaké potrebo. A čím silnejšia je tá potreba, tak podľa mňa tým silnejšia je tá komunita. A u nás bola teda tá potreba toho priestoru. Vyslovene, že nám zobrali nám priestor, alebo teda sme odišli z priestoru. Dlho sme nemali vlastný priestor, sme si to uvedomovali, jednoducho, že stagnujeme, že sa nám tá komunita rozpadá pred očami. A zrazu ten priestor prišiel a už len ten prvý náznak, že sme vykosili nejakých pár metrov štvorcových, dali sme tam jeden vojenský stán, tak tá spätná väzbosť tej komunity bola tak obrovská, že to sme nečakali. Tá spätná väzbosť bola obrovská. Presne to bolo to, že sme trafili plne z pohlavičky, že tí ľudia sa nemajú kde zabaviť, tí ľudia nemajú kam výjsť von. Nikto im ako keby nerozumie, všade sa hrá hudba, ktorú nechcú počúvať, všade sa ako keby fajčí v podnikoch, ale už nechcú ísť do zafajčeného podniku. A kopec takých potrieb sme vyriešili veľmi, veľmi primitívnym a jednoduchým spôsobom. Výjsť von, pokosiť ľudku, postaviť hangár a jednoducho základná potreba bola ako keby splnená. A to je to, že živí ma to, že som programátor, takže ako keby 4 dní v týždni som programátor a 3 dní v týždni som dobrovoľník, teda robíme Hyde Park. Čo tam robím? Poviem takto, nerobím v bare a nekosím trávu, ináč robím všetko. To znamená, že robím PR-ko, zapájam elektriku, kopem,
robím účtovníctvo, píšem granty, skrátka je to tak postavené, že ja mám okolo skôr tým ľudí, ktorí skôr makajú a ja skôr riešim tie papiere. Skôr by som to nazval miestom, ale skôr... Je to miesto. Hyde Park je taký hektárový pozemok pri rieke medzi hydrocentrálou a zelokvetom alebo oproti hypermarketu Tesco cez rieku. Znamená, že odtiaľ to je to asi 20 minút pešie. My sme ho postavili na takom princípe, že nám zavrali ako keby bar alebo taký klub v starom divadle a my sme ako keby ten klub presťahovali von. To znamená, že odtiaľ sme si potiahli hneď komunitu ľudí, ktorí do toho klubu chodili. To znamená, že my sme mali hneď nejakých 200 ľudí na akcii. No, že postupne sme ako keby sa ten bar degradoval, alebo ten klub tým, že alebo skôr povýšil, ako degradoval, povýšil tým, že sme tam strávili viac času cez deň, to znamená, že začali sme grilovať, začali sme robiť rôzne workshopy, začali sme malovať a zrazu sa k nám začali pripájať iné komunity. Komunity, ktoré nemali tiež ako keby svoj priestor. A my sme im ten priestor dávali. Máme Hyde Park ako taký zadarmo, ten priestor, takže sme ho tiež mohli ponúkať zadarmo ostatným ľuďom. A hneď to bolo postavené na tých myšlienkach, že to musí byť verejno prospešné, že keď už tam niekto príde, tak to musí byť kvôli tomu, že nemá fakt kam inám ísť a nejakým spôsobom sa tak už hodí do toho konceptu a musí robiť nejaké verejné podujatia. Teraz sa to rozrastlo na to, že sme tam teda my, ako takýto gro, to znamená, že my máme na starosti ako keby festival a kultúru, potom je tam občianske združenie Campanula, ktoré má na starosti komunitu záhradu. Je tam neformálne združenie parkouristov, ktoré majú na starosti hradla a všetky tie rebriny a parkourové záležitosti. Potom nám tam pomáha nám tam Včelí kraj, občianske združenie so včelami. A ešte plus tam chodí napríklad občianske združenie Storm, ktoré nám pomáha s festivalmi, respektíve oni tam majú spravený taký kontaktný bod, čo nám prišlo veľmi fajn v rámci drogovej a sexuálnej prevencie. A ešte potom je tam ďalšie občianske združenie Neutra Riders, ktoré majú na starosti mini-rampu a snowboardový zjazd. A my sme ten priestor hľadali veľmi dlho, lebo bolo fajn, že sme mali veľmi veľa času na to pouvažovať, že kde urobili naši predchodcovia chybu, pretože kedysi tu fungoval nedaleko pri dedine, že Jelenec, vynikajúci festival, jeden prvý z elektronických festivalov na Slovensku, kde chodilo strašne veľa ľudí a my sme presne, to bolo vynikajúce sa pozerať na tých chalanov, že kde robia všetky problémy a každý rok to robia stále takisto. A potom presne takisto sme mali zmapované, prečo tí ľudia nechodia do tých klubov, ktoré sú tu, alebo do tých barov. A strašne sme to akože popremýšľali. Mali na to veľmi veľa času, aby sme sa poučili z druhých chýb. No a tu nám bolo presne to, že jedna vec, že nemôžeme rušiť nočný kľud. Nikdy by sme na to nedostali ani len povolenie od primátora. A hlavne naša sloboda končí tam, kde obmedzujeme druhých. To bolo jedno veľmi zásadné pravidlo. Popravde s tým hlukom máme teraz zase naspäť problémy, lebo sme nejak menili kompozíciu toho priestoru. Ale v podstate je to, že preto sme tu, lebo tu nikoho nerušíme. Ale to snažíme. Takto vypadala teda prvý tím ľudí, ktorí to dalo dokopy. Jednoducho sme sa zobrali, napísali sme si, jeden druhého sme obvolali a fakt, že pár kamošov sme sa poznali predtým. Toto je veľmi dôležité, čo tam musí byť. Jednoducho, na to, aby sme mohli rozvíjať tie sekundárne potreby, musíme mať splnené tie primárne potreby. Takže my sme tam ugrilovali neskutočne veľa peňazí, my sme do grantov keď sme žiadali na granty, tak neviem, či vôbec, či neváhali, že či nám ten grant majú dať, lebo sme tam mali napísané toľko veľa peňazí na jedla. Ale fakt to bolo treba, lebo ten priestor, to bola vlastne bývalá skladka odpadov a vzadu bolo odkalisko, takže to viete predstaviť, že keď sme kosili, tak sme odtiaľ jednoducho v priebehu toho roka vyťahli tri také kontajnery odpadov ešte. A fakt, že to bolo hlavne veľa roboty a oveľa menej kultúry. A vidím, že myslíte aj na vegetariánov, aj na mesožravcov. Áno. Je to tak dostávate. Toto bol taký jeden veľmi veľký, taký zlomový projekt, kde sme si povedali, že že už nebudeme mať len ten hangár, ale že ako keď sa tu udomácnime a spravíme si tu nejakú kvázi budovu, ktorá nám bude slúžiť. Toto bol zrovna altánok, pretože v Ekopolise bolo napísané, že podporia altánok. Tak
som im poslal vizualizáciu a oni akože na to prešlo a on to bol, že 5x5 metrov a všetky tie steny sa dali tak dohora otvoriť. Takže nakoniec to bola pekná taká krytá plocha, že keď sa to otvorilo, tak to bolo také pódium, odkiaľ sa hralo a keď to bolo zavreté, tak to bolo napchaté všetkými tými gaučami a všetkými blbosťami. Veľmi zaujímavé je to, že ani raz na to nevykradli, pretože otvor bol potom tu nás hora, ako ukazujem môj tie prsta. Takže keď niekto chcel prísť a ako keby prejsť dovnútra, tak som to dal rebrík a vôjde ako keby zhora bolo správne iba také okienko, do ktorého sa vstupovalo a všetky tie steny sa otvárali iba zvnútra na taký patent. A to je vlastne, niektorí ľudia nám hovoria, že ako je možné, že tam máte toľko tých vecí a nikto vám to nekradne, nikto vám to neničí. A ja hovorím, že to bolo jeden z tých dobrých vecí, že sme teda riešili tie granty, že niektoré boli také, že nás učili, že na čo si máme dávať pozor. A zrovna ten Ecopolis musím vyzdvihnúť, že nám hovoril a dával nám rôzne také publikácie, kde bolo, že rozprávajte sa s ľuďmi, s tou komunitou ľudí, ktorá je naokolo vás, aby ste ich teda nerušili, aby ste niekde do toho prostredia zapadli. A presne to bolo to, že ten vývin od toho hangáru až po ten altánok, až po tie budovy, čo to máme teraz, tak vznikal to keby postupne a my sme postupne začali rozprávať s tými ľuďmi. Sú tam napríklad rybári, tak na začiatku sme im doniesli pivo, aby nehovorili, že ideme, čo tam robíme, je, že chlasceme a máme tam hlasnú hudbu do rána. Ale jednoducho sme sa rozprávali, že no a toto robíme kvôli tomuto a jedno s druhým, tak sme im dávali pivečko a nejaký kontakt. Potom sme mali napríklad problémy s tým, že nám brali veľa železa, teda akože hociaké železo, ktoré bolo na Hyde Parku, tak bolo ukradnuté. A keby sa na tom začali zgrupovať také divné skupinky ľudí, ktorí sme vedeli, že sú určite z niekedy z okolia. Tak sme potom získali kontakt na chalanisko, čo má zberné suroviny v Mlynárciach, čo je nedaleko tá najbližšia dedina. No a postupne sme získavali ďalšie kontakty a vedeli sme, že aha, že tento chalanisko je tiež z tých Mlynáriec a tiež sme sa začali s tým viacej rozprávať a nakoniec nám dá sa povedať, že jeden z tej komunity, čo má kedy slovo, tak nám chodí aj pomáhať a daroval nám niekedy veci. Takže je to o tom, že rozprávať sa s tými ľuďmi. No presne, že keď... Dneska mi, čo mám brala železo, tak práve vám pomáha. Áno, presne, lebo... Tak sa to spraví. Hej, lebo... Mám kradnú to železo z inokadiaľ. Áno, kradnú z inokadiaľ, hej, lebo tá potreba ich tam je stále. Ale bolo to fakt, že tí ľudia, ktorí nevážia si a nerešpektujú ničoho, tak nás akceptujú a vedia, prečo to robíme a presne to, že to robíme všetci zadarmo, lebo presne to bolo, že oni nechceli platiť vstupné. Tak sme sa s nimi jednoho dňa, keď došli aj cez deň, nielen v noci, tak sme sa s nimi porozprávali chalaniček, ale toto je na kapelu, toto je na to a na to. A zrazu oni to ako keby pochopili. A hlavne veľmi ocenili to, že my ako keby tí bohovia toho priestoru sa rozprávame s nimi a že chceme. Takže dáme im to pivo, že porozprávame sa, že tie moci sa tak ako keby húrajú medzi tými nejakými poschodiami organizácií. Dal si ešte nejaké závery z toho altánku. Fakt to bol veľmi taký silný zážitok, lebo sa veľa robilo a bolo to také dlhšie silné. A vtedy sme aj oslovovali strašne veľa ľudí. Lebo sme potrebovali šikovných ľudí, tak na Facebooku sme tlačili. Založili sme dobrovoľníckú skupinu, kde vyslovene sme hovorili, že robíme toto a toto, príďte. A hlavne strašne veľa roboty tam bolo, takže stále. My sme mali, ale stále máme zaužívané, že dobrovoľnícke víkendy, kedy každý víkend napíšeme, že čo sa ide robiť a vlastne kto má chuť, tak sa pridať. Toto je napríklad ten Critical Mass, čo spomínala Kalka, že vlastne tiež ten Critical Mass, tie prvé roky ako fungoval, tak cez to končoval u nás, kde sme im potom vlastne premietli film, alebo sme im dali minimálne nejaké minerálky a už aj pre tých ľudí to bolo zase, že skončili na nejakom inom priestore. Takže takých 5 minút, aby si aj ostatní, potom máme ten Skype totiž, že? Dobre, toto je ako je ten altánok, keď je akcia. My sme robili 3-4 roka, sme tam makali, my sme zabudli, že my vlastne to je kultúrne centrum a že my tam vlastne púšťame hudbu a kultúru riešime. To bol taký obrovský šok, keď sme to zrazu prvýkrát otvorili. Tu je ten altánok zrovna otvorený, vidieť. A tu nás sú teda chalani, že také menšie gro, ktoré to robí. Takže etrička spoločne. Hej. Takže bez toho by sa to nedalo. Toto je zrovna fotka kvôli jednému projektu, ktorý robíme, však predstavíme všetci rovnaké trička. A neviem, workshopy, verejné plánovacie stretnutie, to je možno posledné, čo povieme ešte do komunity. Zase Ecopolis. Jednoducho, že ten priestor nie je náš, my ho nevlastníme, nevlastním ho ja, nevlastním ho FIFO, nevlastní ho nikto od nás. Jednoducho spravuje ho
Triptych, čo je naše občianske združenie a vlastne už ďalšie ostatné združenia a musíme sa rozprávať. A nielen medzi sebou, ale musíme sa rozprávať presne aj s cudzími ľuďmi. Toto je presne, že toto je verejné plánovacie stretnutie, zrovna toto je asi takéto najmenšie, čo bolo teraz na jar, lebo sme ho veľmi narýchlo zhrubli, ale pointa je tá, že z tohto vzniklo veľmi veľa. Z tohto vzniklo to, že sme spravili cestu na Hyde Park, 600 metrov sme vysypali asfaltom, lebo zrazu nám niekto povedal veľmi silnú vec, že chalani, že ale keď chcete ďalej fungovať, tak musíte odstrániť túto bariéru, ktorá je cestná. Že neprídu vám sem taxíky, nechodia na sem auta, keď vám naprší tam blatom, ľuďom sa tam nechce. Tak sme spravili cestu a zrazu super, taxíky, auta, vôbec nie je problém, že na čo sa dosť často vyhvorali tí ľudia, že je to veľmi ďaleko, aj keď vôbec nie je ďaleko. Takže... Keď čakáme to veľmi blízko. Áno. A že toto sú také nástroje, ktoré tam fungujú v tej komunite, že veľmi veľa sa rozprávať a počúvať. A vedieť aj filtrovať blbosti. No. Posledné, že toto je náš posledný projekt, kedy sme zase spravili z ničoho niečo. Za pár korún sme kúpili foliovník, na to sme naťahli reklamné banery a je tu 220 metrov krytej plochy, čo je momentálne najväčší undergroundový priestor v Dnipre, mohol začať. A toto je predstavuje akcie, čo sme tam mali. Viem, že teraz ste mali pred týždňom, ste mali? No, to ešte stojí za zmienku, to bola padol rekord. Cez deň nám prišlo 400 ľudí a na nočnú akciu, kde sme ešte dávali pásky, tak bolo 470 ľudí. Čo už vlastne limitovalo naše hranice, že sme si povedali, že viac ako 500 ľudí nepustíme. Aby som predstavil, to sú vlastne zakladajúci členovia. To je Martina Kausová z architektúry, tuto stojí Ola, ona je výtvarníčka, moja spolužiačka, to je moja žena, za mňu, a tá architektka, a toto je Juraj. To bola naša prvá taká idea, veľmi nafúknutá, že budeme mať takýto krásny čistený priestor, ktorý budeme otvárať a budú sa tam deť koncerty a tak ďalej, ale nakoniec sa vykašľali na dizajn a požičali sme si takýto úplne jednoduchší kontajner. Obložili sme ho jednoducho a ten sa dá otvoriť, zatvoriť, preniesť. Toto bolo počas divadelnej Nitry a toto je taká zase ukážem, že tá variabilita toho kontajneru, aj keď je to obyčajná škatulka, tak sa dá sa na tom aj hrať, že toto je vlastne kontajner nazvučený elektrickým kombom a vlastne toto je taký dôležitý projekt pre nás, už bolo veľmi dávno a stále že tak rozprávame. Vlastne vyvinul sa z tejto výstavy jednoduchej našej kamošky Kimičikovej, ktorá pracovala s
a bunkrami, ktoré by porovnávala. Z toho vlastne vznikol ten už spomínaný workshop, to je vlastne tých 8 deciek z Ľudovítovej, nedaleko Nitry. Vlastne my sme na Tukách doplnok tej výstave spravili taký dvojdňový workshop. Sme s deckami stavali bunker. To bolo výborné v tom, že oni si priniesli vlastný projekt, nákres toho bunkra, kde bola ešte okrúhla pečiatka so slovenským znakom. Čiže bol to autorizovaný projekt. Tu je zase ten, ja som sa mi pochopil, že to jedlo je dôležité. Sme si spravili taký koncept, ktorý minulú túto nedelu sa odohral, volal sa to, že chuťové bunky. A to robíme v spolupráci s takou inou organizáciou, ktorá sa volá Zelená zebra. A v podstate nemajú svoj vlastný priestor, ale tak keby migrujú medzi, aj myslím, že v tomto priestore robia výstavy a diskusie a u nás vlastne my s nimi robíme tie chuťové bunky. Toto je z minulého roku, ale teraz túto nedelu to ešte nemáme pod jedné fotky. Robili tiež také, v podstate išlo o nejaký handmade trh, sa tu griloval sa tam, aj to zbieral hlasy na SPP spoločne, že sa tak nejak... A ty zberaš si raz, hej? Dosť na to. Že tak to nejak to vyzeralo. A to je vlastne jeden z projektov. Čo vlastne teraz chystáme, čo sme mali mesto potrebuje viac mesta, tak tento rok chceme robiť alternatívu, že mesto potrebuje viac rieky. Že sa chceme zamerať na rieku. A vyplynulo to aj z tých mestských zásahov, že veľa projektov bolo ohľadom rieky, veľa podnetov bolo k rieke, čiže chceli by sme takými malými zásahmi akcentovať rieku. Komunita mamičiek s deťmi, no už teda toho, s ktorým som zakladala to materské centrum, je už veľký, čiže ďalej vytváram komunitu s deťmi, robím tábory ešte stále, robím tábory. Na Erika, čiže aj on bol účastník táborov? A to je tiež teda taká komunita ľudí, že deti našich kamarátov, ja to tak nazývam, majú k sebe blízko a s nimi sme začali vytvárať také tie letné tábory, aby mali možnosť spať vonku a zažili tú prírodu, ktorú máte. Na materské centrum pôsobí v komunitnom centre, kde je viacero organizácií, čiže to vidím ako veľmi dobrý spôsob aj kontaktovania sa a spolupráce s inými organizáciami, keď je v jednom priestore viacero, tak aj ty si hovoril, že aj teda záhradkári a niekto iný, že jednoducho, ty si spomínal tiež, že viacero tých organizácií, to je základ, tá spolupráca. A to je to vytváranie komunity pre mňa, keď vieme nadviazať kontakt, vieme nájsť to, čo je dobré a poukazovať len na to, čo je zlé, čiže vytiahnuť z toho prostredia aj z ľudí, to je také najlepšie. Bolo otvorenie materského centra, kde je teda ešte Adela Gáborová, ktorá bola naša artistná mama, teda nášho materského centra Kotoček, kde nám aj odohrali také krátke divadielko. To bolo vedľa v škôlke, pretože my sme mali maličký priestor. Toto bolo pripravené na 10. výročie materského centra, čiže ja som si špeciálne nič teraz nepripravovala, pretože pracujem aj ako riaditeľka Unie materských centier, ktorá zastrešuje 65 aktívnych komunít na Slovensku. Takže to je ďalší rozmer, ktorému sa venujem. Tu sme začínali, tak toto vyzeralo. No áno, toto sú také fotky, kde sme museli rozbúrať, toto tam boli rúry, to sme museli, kamarát prišiel, boli takto, že rúry trčali a on, že no, že s týmto asi neviem, že čo spraviť. Hovorím, že sprav to ako chceš. Tak chytil kladivo, takto treskal po tých rúrach, voda začala striekať, rýchlo tomu zaštuplovala. To bolo také, ten začiatok bol taký naozaj pekný a pritom teda to dieťa ročné sa hralo vedľa, alebo aj priamo tam. Potom sme mávali také u jednej vlastne dobrovoľničky také večery pred Vianocami, pred Veľkou nocou, kde sa vytvárali rôzne také všetko.
Čiže toto boli fotky ešte ako sme začínali bez digitálov, bez nejakých tam. Môžeme ísť ešte naspäť, ja by som poprosila tam hore tie 3 dievčence, v strede to bola moja dcéra a teda mala toho najmenšieho syna na rukách, ktorý sme zakladali to materské centrum. Takže to boli fotky, keď sme ešte si zakladali riadne kroniku, to bolo v 2002, keď ešte digitály neexistovali a mali sme fotky, čo teraz fotky nemáme, lebo všetko je to len v tých kompoch a na diskoch, tak za to tých fotiek nebolo tak veľa, ale môžeme teda prísť ešte ďalej. My sme sa potom, tam tie mamičky, ktoré boli aktívne, to už bol ten prerobený priestor, že tu bol, ja ich tam tuto bol ten múr, ktorý sme likvidovali a to čo kto mal, doniesol a takto sa nám mohli vyžívať. Čiže viedny komunitného hnutia u vás na Fedesku sú viedny búrania a stávania? Áno. Potom ešte tie ďalšie. My sme pôsobili v tomto priestore, myslím, že 3 roky a dostali sme priestor potom na Hvorke, kde tam priamo bol vybudovaný priestor pre materské centrum, bolo to na prízemí, bolo to krásne správené. Soňa Mrázová robila tú maľbu. No a trvalo to 5 rokov, keď teda bola výmena primátora a potom sme museli len vyjednávať a dostali sme sa. Za to, ja by som sa chcela vrátiť k tomu, nie je to vydieranie, teda, aby sme to naozaj, lebo tí ľudia niekedy naozaj nevedia, že treba im to ponúknuť. Samozrejme, že nie pod nejakou sekeru, keď nepôjdeš tak, že to klub. Ale my sme boli už veľmi skúsení aj z nejakých iných akcií, ktoré sme ale nerobili akože poďte a pridajte sa, ale že toto robíme my a teraz vy ste tí návštevníci a tá hranica je jednoducho tu na a tam sme sa ako keby vždy popálili. Okrem toho, že sme vždy prerobili na to kopec peňazí a tak ako keby pred tým Hyde Parkom prišlo také osvietenie, kedy nám jedna kamoška povedala, že ale vy aj tak robíte vlastne nepopulárnu hudbu, robíte underground, nikdy na to nič nezarobíte, prečo to nerobíte otvorene ako dobrovoľníci? A potom nám svyklo, že to je super nápad. Opak, keď prídem tu na to vždy bolo ako keby len to podnikateľské prostredie, kde čo chceš za to, že ja spravím toto a ty mi potom niečo a že vždy je to o peniazoch. A tie prvé roky nás držalo fakt nad hladinou to, že sme využívali tých kamarádov, lenže tí kamarádi sa k nám prišli zabaviť a vedeli, že my na to nezarábame, na to, že oni nám pomáhajú. To znamená, ako keby presne, že sme sa úplne otvorili s tým, že nám mohol prísť hocikto, otvorili sme svoj know-how a nikto nikomu nezávidel, tak toto bol tiež taký, že veľký moment, že prečo to tak vlastne funguje doteraz. Neviem, ťažko hovoriť, lebo my sme fakt, ja mám pocit, že nemám to pocit, že ten projekt je taký komunitný, čiže... Aký ten je? Sa ešte ako, keď už má 4 roky, tak tento rok sa tak hľadá trochu, že aj to budú iní ľudia, noví. Chceme, ako našou teraz prioritou je to, že chceme priestor čo najviac otvárať. Aj fyzicky, aj ako mentálne, aby presne sa budala tá hranica presne atlas. Myslím, že sa nevychádzajú z toho možno takého podnikateľského prostredia, my sme vyšli z takého toho vyslovene projektového, že sme robili určité projekty, ktoré veľa ľudí nechápalo, ale my sme mali strašnú radosť. typu Biennále a tak podobne. Na tým, ja by som začala teraz, asi tým, ako som začala. Super. Lebo ako Kampa spomínala, to komunitné organizovanie, sa mi podarilo pracovať v jednom občianskom združení, kde priamo sme oslovovali ľudí v ich domoch. Čiže neviem, či poznáte tú metódu kločkania na dvere, ale
že teda ako dávať komunitu dokopy. Na ktorom sídlisku ste Takže to bolo na Chrenovej, a potom aj na Klopočine, ale na Chrenovej vyloženie teda, že som chodila od bytu k bytu, povedala som, nie som nehodistka, ale máte nejaký problém? Najskôr to ľudia nechápali a vlastne my sme hľadali problém ich priamo v ich komunite, čiže najskôr bola tá osobná komunikácia s nimi, potom sme robili stretnutia vchodové alebo potom viac vchodov dokopy, kde ľudia sami si zisťovali ten svoj problém. Tam vtedy išlo o opadávanie betónových kusov z balkónov, že to bolo teraz to je blbé, ale našťastie dosť nebezpečné, čiže... Tam ten inzerát, ľudia nechoďte cez schody, predné ako tie zadní, lebo tu padajú balkóny. Padajú sú balkóny. Sme robili transparent na paneláku. Bolo to dosť, to bolo pre mňa taký prvý moment, kedy som pochopila vôbec občianske združenie, čo sú to za organizácie a bolo to pre mňa veľmi poučné a podarilo sa nám veľa vecí práve tým oslovovaním tých ľudí, pretože ľudia práve, to bolo tak v 98., že ešte nevedeli sa otvoriť, alebo nevedeli, zabuchli dvere, paneláku, nič ma nezaujíma, to bolo pre nich také niečo nové, že teda niekto tu chodí a sa vypytuje, a že teda čo a chce, aby sa riešil, že nie môj problém, ale ich problém, tak to bola také silné roky z môjho pohľadu, že sa podarilo veľa vecí práve tým dávaním dokopy ľudí v tej komunite. Boli to teda bytové, byty teda v tých panelákoch a potom aj na Klopočine sa riešil chátrajúci skelet. Tak to bol pre mňa taký začiatok. A potom už s tým dieťaťom, už som potom takto chodila po pieskoviskách a nechcete prísť, a poďte, tu máme materské centrum, čiže niekedy som mala pocit, že už tie mamičky už sa schovávajú, keď ma vidia, že nie, že teda radšej budú na tak svojom pieskovisku. Prečo prišli domči? Kto prišiel a prečo prišiel? No, prišli teda takí ľudia, ktorí chceli niečo aj oni sa nejako realizovať a chceli výjsť teda z toho svojho bytu, aby neboli zatvorení, aby našli nejaký priestor. Čiže zo začiatku v tom materskom centre tam bola to malá komunita, ale všetky sme tam robili, či sa malovalo, či sa upravoval priestor, sme prvý priestor mali v bývalej pracovnej materskej škôlky, čiže tam boli rúry, tak to bolo treba všetko zlikvidovať, vymalovať, čiže na tom sa ľudia dávali dokopy pri tej práci.